Nachádzame sa v Martine, kde si dnes historickým pochodom pripomíname 165. výročie Memoranda národa slovenského. Spoločne s členmi a vedením Žilinskej krajskej organizácie sme si pri tejto príležitosti uctili a pripomenuli odkaz, ktorý je aktuálny aj dnes. Národnú hrdosť. My v Hnutí Republika nezabúdame, komu vďačíme za to, že môžeme byť hrdí Slováci. Zabúdať na takéto momenty by znamenalo zabúdať na samých seba a zvlášť zabúdať na prácu, život.